Ako ľahko môže spoločnosť stratiť empatiu a prestať súcitiť s ľuďmi a často si ani neuvedomuje, že je to nehumánne a neľudské. Prečo sa tak často stáva, že celé skupiny ľudí sú zrazu považované za iné, divné alebo dokonca nebezpečné? Prečo sa v dejinách opakujú prípady, keď sú niektorí ľudia vnímaní ako nežiadúci, zatiaľ čo iní zostávajú normálni? Dnes sa pozrieme na jeden z najdrsnejších príkladov, nacistické Nemecko a jeho dehumanizáciu Židov. Potom sa presunieme do súčasnosti a preskúmame, ako podobné taktiky fungujú proti tým, ktorých dnes niekto označuje za nežiadúcich či sektárov. Toto nie je len história. To je psychológia vplyvu a manipulácie. Zamysleli ste sa niekedy, ako sa mohlo stať, že národ, ktorý bol taký vzdelaný, kultúrne vyspelý, súhlasil s diskrimináciou a genocidou Židov? Ako mohli ľudia nielen mlčať, ale dokonca podporovať násilie? V období nacistického Nemecka totiž existovala silná propagandistická mašinéria, ktorá zámerne ničila sympatie verejnosti k Židom pár rokov pred konečným riešením nacistov. Ale ako sa to robilo? Metóda bola rafinovaná a brutálna zároveň. Ľuďom sa systematicky vštepovalo, že Židia sú cudzí, iní, divní alebo údajne nebezpeční. Táto propaganda sa šírila všade, v správach, karikatúrach, školách, vo filmoch. Hitler a Josef Goebbels, ktorý bol ministrom propagandy, si uvedomovali, že ak Židov predstavia nielen ako hrozbu, ale aj ako niečo odporné a zlovestné, väčšina Nemcov s nimi nielenže nebude sympatizovať, ale ospravedlní násilie voči ním. Celý tento proces bol založený na psychologickom mechanizme zvanom dehumanizácia, čo je postupné odstraňovanie empatie voči určitým skupinám ľudí tým, že sa neustále prezentujú ako menej cenné, nebezpečné, nemorálne, alebo tieto skupiny sú jednoducho menej ľudské. A po čase ľudia prestanú takto označených ľudí vnímať ako rovnocenných. V podstate sa vypne empatia ľudí. A človek má pocit, že utrpenie tejto onálepkovanej skupiny ľudí sa ho už netýka, pretože oni sú tí iní. Nacisti vykresľovali Židov ako parazitov, zlodejov, ako hrozbu pre spoločnosť, čo vyvolávalo strach a odpor. A keď sa strach a odpor stanú dominantnými pocitmi, empatia zmizne. A teraz poďme k dnešku. Ako často počujeme o sektách, ich údajnom nebezpečenstve a škodlivých praktikách, pričom neexistujú žiadne reálne dôkazy. Médiá nám ponúkajú obraz ľudí ako bláznov alebo nebezpečných fanatikov. A čo robíme my? Slepo tomu veríme. Často sa ani nesnažíme zistiť fakty, kto títo ľudia vlastne sú. Keď médiá ukazujú falošné dramatické zábery alebo preháňajú príbehy, vyvolávajú strach. Táto manipulácia vytvára obraz outsiderov, ktorí sú menej hodnotení. A tak ich stigmatizujeme. Len preto, že to niekto povedal. Bez overenia, bez zamyslenia. Prečo to funguje? Pretože máme tendenciu dôverovať autoritám a médiám, ktoré uvádzajú pseudo-odborné dôkazy, najmä keď ide o veci, s ktorými nemáme osobnú skúsenosť. Keď nám 100-krát povedia, že sekty sú strašné, vytvoríme si negatívny postoj a hlavne nebudeme mať súcit s tými, ktorých v našom vnímaní vyvolávajú len strach a odpor, ktorí sú vnímaní ako hrozba. Keď prevládajú emócie, empatia sa vytráca. Ľahko začneme týchto ľudí vylúčovať zo svojho okruhu, považujeme ich za cudzích a nehodných pochopenia. Ide o rovnakú dehumanizáciu ako v nacistickom Nemecku, len v súčasnej podobe, prostredníctvom masovej manipulácie verejnej mienky. Pozrime sa na konkrétne prípady v súčasnosti. Deti takýchto skupín končia v detských domovoch, pretože ich rodičia boli označení za sektárov. Ľudia prichádzajú o majetok, zamestnanie, ba dokonca aj o slobodu, len preto, že sa stali terčom stigmatizácie. Mnohým z nich sa vlámali do domov, zbili ich, alebo ich systematicky vystavujú násiliu a nespravodlivosti. Prečo? Pretože organizácie ako Ruská Racirs aktívne vedú kampane proti určitým skupinám ľudí.
Títo ľudia sú zaradení na čierne listiny a proti ním sa používajú nielen médiá, ale aj orgány činné v trestnom konaní. A teraz to najdesivejšie. Tento vplyv zasahuje už aj na Slovensko. Organizácia ALLATRA, ktorá sa zaoberá otázkami klimatických zmien, sa v posledných týždňoch dostala pod paľbu diskreditačnej kampane. V médiách sa objavuje čoraz viacej článkov, ktoré ju očierňujú. Tieto články využívajú presne tie isté psychologické techniky ako nacisti. Ide o dehumanizáciu, ktorá má za cieľ zbaviť vás empatie voči nám, ľuďom z ALLATRA. Je to rovnaký vzorec. Vykresliť nás ako nepriateľa a ospravedlniť toto psychologické násilie. A tým, že príjmate tento obraz bez kritického myslenia, pomáhate šíriť manipuláciu a ubližovať nevinným. Keď sa niekto snaží znížiť našu empatiu voči určitej skupine ľudí, stojí sa za to zamyslieť, prečo to robí a kto má z toho prospech. Je dôležité naučiť sa rozlišovať medzi skutočnými faktami a vnúcovaným obrazom. Pamätajte si, že ak vás niekto aktívne zastrašuje, znamená to, že už sa vás snaží manipulovať. Je dôležité vedome pristupovať k analýze materiálov, ktoré sú nám predkladané. História Nemecka je živým príkladom toho, ako môže manipulácia s verejnou mienkou viesť k hrozným následkom. Musíme si uvedomiť, že máme zodpovednosť za dodržiavanie zásad demokracie a učiť sa kritickému mysleniu už dnes. Pretože to, ako sa správame dnes, ovplyvní budúcnosť nás a našich detí. Teším sa na vaše komentáre a názory. Možno sa uvidíme aj na budúce.